Milí poslucháči, ak ste ešte nič nepočuli o Atkáriho kremnických krumploch, dnes máte jedinečnú možnosť dozvedieť sa o nich niečo viac. Priznám sa, že ani ja som o nich dlho nič nevedel, ale neskôr som sa dopočul, že môj dnešný host úspešne oživil po dlhej dobe ich príbeh a preto som sa rozhodol, že ho sprostredkujem cez môj podcast aj vám. No a že je to príbeh naozaj zaujímavý, zistíte, ak sa započúvate do nášho rozhovoru. Mojím dnešným hostom je pán Martin Varhaňovský. V tejto chvíli už sedím s pánom Martinom Varhaňovským zo spoločnosti Ringburger v Kremnici, priamo vo výrobni teda kremnického krumpla alebo kremnických, kremnických krumplov. Pekný deň prajem. A pekný deň pozdravujem. Som rád, že ste prijali moje pozvanie do tohto podcastu. Aj keď musím teda prezradiť, že trošku som vás tu prepadol, pretože my sme nahrávali Noc v archíve, tu v Kremnici. No a vravím si s pánom kolegom, poď ukážem ti, kde sa vyrábajú kremnické krumple. Takže je to všetko také neplánované, nečakané, ale o to som rád, že sa aj poslucháči dozvedia teda, o čom je ten kremnický krumple, krumpel, aký je jeho príbeh. Takže poďme trošku predstaviť možno, prečo ste sa rozhodli oživiť práve tento príbeh tohto zákusku, delikatesy, alebo ja neviem, ako to nazvať. No, ja sa snažím hlavne oživovať príbehy, zabudnuté príbehy, ktoré sú v Kremnici. Kremnica má dokonca aj taký slogan, že Kremnica mesto príbehov. Tých príbehov tu máme neurekom a ja v podstate v tých tej histórii hľadám, čo nám to naši predkovia zanechali a potom to bolo nejako umelo pretrhnuté a znovu sa snažím oživiť to, čo tu bolo. Čiže Kremnické krumple je jedna z vecí, ktorú, ktorú som vlastne oživil, jeden z projektov. Krumple sa tu vyrábali v Kremnici, v niektorých domácnostiach moja stará mama takisto ich robila, mamina ich robila, vyrastali sme na Takže poznali sme ich, ale tú históriu o tom, ako to bolo, ako to vzniklo, to nevedel už v podstate nikto. Ja by som trošku možno prerušil vaš, vaše rozprávanie, pretože my stále hovoríme o krumploch, ale ono to nie je ten krumpel, ako by si to mohol poslucháč alebo poslucháčka predstaviť. Takže čo to vlastne ten kremnický krumpel v skutočnosti je? No v skutočnosti kremnický krumpel je jedinečná cukrovinka, čiže nemá so zemiakom absolútne nič spoločné. Jediné, čo má spoločné, je podobnosť na zemiak a vlastne v procese výroby v určitom štádiu, tesne pred obalením do kaká, teda pred koncom, to skutočne vyzerá ako malý zemiačik. No a tento malý zemiačik a táto cukrominka má taký svoj zaujímavý príbeh, ako ste rozprávali, by ste ho oživili. A za týmto príbehom stojí známy kremnický cukrár Alois Atkári, alebo teda jeho rodina, jeho samozrejme nasledovníci. Tak poďme trošku predstaviť tohto pána Aloisa Atkáriho, kto to bol a čo aj pre vás tak osobne znamená, prečo ste oživili práve tento príbeh. No keď som sa rozhodol v 2019 roku vo februári, že teda obnovíme oficiálnu výrobu kremického krumpla, lebo to, hovorím, kremické krumple sa vyrábajú v domácnostiach, ale oficiálne neboli, už sa nevyrábali, a no, tak som začal pátrať, že kto to vlastne kedy vymyslel a kedy vyrobil. No a starí kremničania mi povedali, že to kedy si dávno vyrábal nejaký atkári, to bolo všetko. No tak som išiel na matriku za devčencami, hovorím, devčatá, potrebujem nejaké informácie o nejakom cukrárovi, ktorý tu robil krumple a volal sa Adkári, niž dátum narodenia a umrtia, aby som im povedal, ja neviem, ako sa menom volal, nie ešte dátum narodenia. No tak mi poradili, že aby som išiel na kremnický cintorín, hľadal nejaký starý hrob tohto Adkáriho a keď ho nájdem, tak tam bude ten dátum narodenia a umrtia a potom už môžeme pokračovať ďalej. A no tak som ozaj išiel na ten cintorín a našiel som nie jeden hrob, ale niekoľko hrobov atkáriovcov a začala sa nám skladať nádherná mozaika jednej zabudnutej kremnickej rodiny. No a Aloj Zatkári, tak to bol ten prvý, ktorý prišiel do Kremnice. On sa ináč narodil v Srbskom vršací roku 1872 v rodine Cukrára. Sem prišiel do Kremnice už ako vyučený cukrár 1. maja roku 1900. V 1901. si zobral za manželku Annu Roxer, tá bola odtiaľto z kremnických baní, natrvalo sa tu usídlili a mali spolu dvoch synov. Starší Eugen, to bol prvý legendárny pumpár kremnický a mladší Elemír, to bol cukrár po ocovi, čiže pokračoval v cukrárskom remesle. No a tak toto vlastne o Atkáriovcoch sme zistovali a celá tá Atkáriovská doba fungovala, respektíve cukrovinky oni vyrábali vo svojej cukrárni, ale len do roku 1950 v auguste 1950 v rámci znárodnenia komunisti zhábali celú dielňu aj majetok a skončila oficiálna výroba akýchkoľvek cukroviniek. No my sme sa rozhodli obnoviť výrobu len jednej jedinej cukrovinky a to bol práve ten legendárny kremnický krumpel. Boli títo cukrári, alebo tento pán Atkári známi aj niečím iným, okrem toho krumpla, bol taký teda vychýrený aj tu, že ho poznali a mali ho radi, že radi chodievali do tej cukrárne? Určite áno, Atkariovská cukráreň, ale údajne podľa rozprávania starých kremničanov nebola cukráreň pre bežných ľudí, že to bola ozaj vynimočná cukráreň a cukrovinky tam boli relatívne drahé, alebo zákusky, ktoré vyrábali. Viem, že atkári vyrábali ešte aj nejaké kremešky, nejaké šamrole, ale to boli bežné zákusky bežné, v bežných cukrárniach. Tento krumpel bol jedinečný tým, že receptúru si vymyslel sám atkári, čiže sa to nevyrábalo nikde inde na svete, len tu u nich v čiže bola to ich receptúra. Oni to tu vyrábali, ale ako som spomínal, do roku 1950. No a kde si som čítal, a neviem za svet nájsť, kde to bolo, ale ja to raz nájdem, kde si som čítal, že už za čias prvej republiky sem chodievali hosti, alebo turisti, alebo pacienti, by som skôr povedal, do ozdravovne doktora Kleina, ktorá bola tu nad Kremnicou. Chodili z celého Československa a niekde bol článok, kde sa tešili títo ľudia nielen na ozdravovňu doktora Kleina na krásne prostredie, ale aj na Adkaryho krumple. Takže už za pr začiat z Prvej republiky bola, vlastne boli krumple známe v celom Československu. Ináč, keď spomínate tú ozdravovňu, neviem, či som tam aj ja ako dieťa, nebol to, bola tu potom neskôr ozdravovňa Slniečko. To je to? Nie, nie, nie. Slniečko je na kremických baniach, to je iná. A ozdravovňa doktora Kleina bola smerom na Skalku. E, teraz bývalé ROH, Erko sa to volalo, je tam taká, taká klasika, sú to e, staré budovy, ktoré dúfam, že prejdú rekonstrukciu a znovu sa oživia do tej pôvodnej krásy. No a poďme teda teda trošku k tomu receptu toho kremnického krumpla. Máte nejaké poznatky, prečo práve takáto cukrominka, alebo koho to bol nápad, teda, či to, či to bol jeho, jeho licencia, jeho, jeho ten nápad, že to začal vyrábať, alebo či si to doniesol napríklad teda z dolnej zeme, keď sem prišiel? A toto už ťažko povedať, že kde, kde to pôvodne vzniklo. V každom prípade fakt je ale jeden, že, že takouto formou, ako sa vyrábajú, ako vyrábame aj my, teda tie kremické krumple, tak sa nikde na svete nerobili. A mne urobil jednu službu istý cukrár, ktorý sa dočítal na internete v 2017, keď sme otvorili túto výrobu. A hovorili sme, že to je jedinečná cukrovinka, nikde na svete sa nerobí. A on si povedal, že ups, že keď je to jedinečné svetové a venuje sa histórii teda cukrárstva, tak začal robiť jednu štúdiu a zistil, že či náhodou takéto krumple sa niekde vo svete nerobia. Zistil, že robia, ale nie krumple ako také, ale v podstate sa to len podobá na zemiaky. Robia ich dokonca íry, íri, ktorí sa vystehovali do, do, Ameriky, vlastne tak v Amerike sa objavili krumple alebo zemiaky, teda hovoríme o zemiakoch. Sú to také, že sladké zemiaky to volajú. Je to cukrovinka, ale v podstate je to niečo podobného, keď sa robí s odrezkov, keď sa robia torty a urobíme také tie ježe klasické, vytvarujeme si to. Takže oni to tak nejako robili, že len vytvarovali tvar zemiaku s odrezkov, z cukrovine, ktoré vyrábali. A toto nazývali zemiakmi vlastne. Čiže malo to takisto tvar zemiaku. V bývalých ruských alebo zväzových republikách takisto sa vyrábalo niečo podobné, ktoré sa volalo kartoška, ale tiež to bolo na tento istý štýl, že vlastne ako by z odpadu, ktorý sa vyrábal v cukrárskej dielni, sa vytvarovali zemiačiky a, a sa to kakaom a toto boli vlastne zemiaky. No ale konšt konstatoval ten cukrár, že takúto formu, ako teda my deklarujeme a vyrábame a tvrdíme, že teda toho jeho Takže to nerobil ozaj, že nikde inde na svete sa s tým nestretol, že to tak komplikovaný proces výroby, že to teda ešte nezažil. No a teraz beží taká populárna relácia na Slovensku, že pečie celé Slovensko. No a určite bude zaujímať tých, čo radi peču, ak teda môžeme povedať, že z čoho sa robí ten kremnický krumpel, či teda prezradíte nejaký ten recept, alebo si ponecháte niečo v tajnosti. Tak ja v prvom rade musím povedať, že my sme nielen začali oficiálne vyrábať kremický krumpel, ale vytvorili sme aj repliku cukrárskej dielne Aloj ho z roku 1911, presne podľa projektov, ktoré sme našli v štátnom archíve. Sem ľudia môžu prichádzať a tu sa vracajú v čase vlastne. Čiže to bola pre nás prioritná myšlienka vzbudzovať u ľudí nejaký lokál patriotizmus a hrdosť na to, čo nám tu naši predkovia zanechali. A ja vždy hovorím, že dôležité je aby každý vo svojom meste hľadal takéto staré zabudnuté príbehy a oživoval ich. A vtedy budeme mať nádherné Slovensko, budeme sa mať čím píšiť. Takže my nie sme tvorivé dielne, to no my neučíme ľudí vyrábať kremnické krumple, no v každom prípade cez výklad tej starej cukrárne v tom našom živom múzeu vyrábame tie krumple a ľudia sa na nás môžu pozerať. Čiže my ten základ vždy prezradíme, ale to je len základ. Samozrejme, máme svoje tajomstvá, svoje grify, ktoré neprezrádzame. Tak povedzme aspoň ten základ, pretože pravdepodobne už poslucháčky a tí, čo radi peču čakajú, aspoň teda čo môžeme povedať. No hlavne je to nepečená cukrovinka. <laughs> Nie, jediná vec, ktorá sa tam pečie, je piškotka. To je špeciálna piškota, tu si pečieme sami. E, piškota má taký zvláštny tvar, ona je dutá vlastne. E, je to kvôli tomu, aby sme ich naplnili dvoma druhmi krémov. Do jednej ide biely maslový krém, do druhej hnedý s prídavkom kaká zlepíme tie dve piškotky dokopy. To nám vytvorí kostru budúceho krumpla. Prichádza na rad super tajná ingrediencia, to najdôležitejšie, čo máme, to je elixir lásky. Čiže postriekame tieto piškotky elixírom lásky, Stane sa to, že človek, ktorý prvý zahryzne do krumplíka prvýkrát, no tak ten elixír prejde okamžite do srdiečka a ľudia sa už navždy zamilujú do krumpla, do kremnice, takže kvôli tomu tam dávame ten elixír lásky a funguje. Takže vidíte, áno, možno, že funguje, pretože ja som prvýkrát tento elixír lásky do seba absolvoval, keď som náhodou Bystrici narazil na vašu prednášku na námestí, tam som aj okoštoval kremnický krumpel. No a dnes už teda sedím v kremnici, takže ma to doviedlo až sem. A to, čo ste spomínali o tej piškote, teda, že to je nepečená cukrovinka, to som sa akurát chcel spýtať, lebo ja som, si, ja som už počul, že to je piškota. Čiže vy si vlastne celú tú piškotu už upečiete aj s tým vydlábaným dnom, alebo, alebo to, lebo, to by sa samozrejme asi rozsypalo, alebo rozbilo, ako by, to, ako by som to povedal. Takže vy si to už upečiete tak, aby tam mohol ísť ten krém. Áno, presne. My už máme tvar formy špeciálne vytvarované, aby ten žliabok tam vlastne bol vyrobený, takže takto to plníme. My pôvodne sme kedysi používali bežné piškoty, tak ako to bolo v bežne domácnostiach. To ľudia robia, vyškrabávajú tie piškoty, aby ten krém mohli dostať tam. No ale cez koronu, keď sme boli zavretí, tak som rozmýšľal, že to musí byť ale nejaká blbosť. Atkári predsa ako cukrár nemohol chodiť do obchodu kupovať si piškoty a vyškrabávať ich, musel si ich pieť sám. No tak som začal špekulovať nad receptúrou, nad piškotami a vlastné formy sme si vyrobili, takže máme ich vlastné svoje, pečieme si vlastné piškoty. No dobre a ešte teda, ono ste sa to posypať potom kakao, myslím, a vy tam dávate ešte nejaký ten, ten symbol, alebo meno, alebo teda písmeno? Áno, ale musíme teraz prejsť postupne, čiže elixír lásky bol posledný, ktorý sme dali. Na takúto zaláskovanú piškotu potom ide orechovo-cukrové cestičko, vlaské orechy, práškový cukor, obalíme tú piškotu a ručne tvarujeme a modulujeme do tvaru zemiaka. Čiže to je to jediné, čo má, to je tá fáza, kedy vtedy človek má pocit ozaj, že to je malý zemiačik. A potom to celé obalíme do kakaoka, dáme tomu hnedý zamatový župan, lebo vieme, že žiadny zemiak zemi nie je čistý, ale je špinavý od hliny, tak my tú hlinu najmitujeme práve kakaom. A záverečná fáza, ktorú síce nerobili, robíme to my. To sme si dali vyrobiť raznicu z podpisu Alojza Adkariho, to jeho krásne Ačko a opečiatkujeme každý jeden krumplik tým Ačkom. Je to také poďakovanie našim predkom, že nám tu zanechali toto sladké dedictvo. No a ľudia vedia podľa toho Ačka, že sú to originál Adkariho kremnické krumple vyrobené v tejto našej malej dielni a samozrejme pre vás všetkých a z láskou to robíme každý deň a stále nás to baví. A ja môžem naozaj potvrdiť, pretože ja som to videl na internete na fotkách a teraz tu sedím. Naživo je to naozaj krásne dobovo zariadené, radosť tu sedieť. Ehm, tu sa dá aj si dať nejaká kávička alebo čaj a pozerať sa, ako to tie dámy robia. Nevadí im to napríklad? Kavička sa nedá dať zatiaľ, hej, to máme taký malé mínus, ale máme tu jednu cukráreň kremnici na pešej zóne, kde dodávame krumplíky a môžu si tam ľudia dať kávičku. no ale tu samozrejme cez výklad tejto cukráreň sa práve pozerajú na dievčatá, ktoré sú v dobovom oblečení a dievčatá sú už nejako zvyknuté, ako oni hovoria niekedy zo strany, že sme ako akváriové rybičky, že tu klopú na nás cez to sklo, ale v podstate oni dievčatá komunikujú s tými ľuďmi, vysvetľujú im celý ten príbeh zabudnutý, takže toto nás ako teší nás, to pre nás je to práca veľmi zaujímavá. No, vidím, že to máte aj oddelené takým, akože aj kolom, neviem teda, či oni môžu ísť až dnuka? Nie, práve, že to oddelenie vznikalo ako jeden z kompromisov, keď sme my otvárali v tom 2017, keď som pani rediteľke na hygiene povedal, že chceme takéto niečo, že múzeum a potravinárskú výrobu, tak to bolo, že nie, že to sa nedá spojiť. Potom sme hľadali kompromisy, jeden z kompromisov bol ten, že to musí byť oddelené teda zákazníci od potravinárskej výroby. A to je práve Replika tej atkáriho cukrátskej dielne. Čiže takto presne to vyzeralo u atkáriovcov v roku 1911. A odkiaľ ste mali teda podklady, že to takto vyzeralo? alebo nejaké dobové fotografie alebo kde sa zachovalo, zachovali o tom informácie? To boli veci, ktoré som potom hľadal v tom 2017. Nielen na matrike. Na matrike boli len základy, čo sme zistili a potom som pokračoval v štátnom archíve. A to musím pochváliť dievčatá tu v Kremnici, v našom štátnom archíve. Úžasné baby, ktoré mi pomohli neskutočne teda hľadať o týchto adkariovcoch, čo sa dalo. A jedna z tých vecí, ktoré našli, bol práve projekt z roku 1911, ktorý našli adkariovsky. máme ho tu aj zaramovaný na stene, aj so žiadosťou adkariho a podľa toho sme dali vyrobiť repliku tejto cukrárskej dielne. Takisto som sa dočítal z histórie, že oni si vlastne kúpili v tom 1911 dom tu v Kremnici. Fungujú ešte nejaké, alebo dá sa tam ešte niekde pozrieť ten dom a čo je v ňom teraz? Dom sa dá pozrieť, je tam teraz penzión vlastne, takže je to na pešej zóne, dole, dole v meste. Už to atkáriovské tam samozrejme nie je, už je to bežný, bežný klasický penzión pre hostí, ktorí by sa chceli ubytovať v čo je ešte na tejto rodine a na tomto príbehu také nezvyčajné, zaujímavé, čo sme možno zabudli povedať a čo ho robí takým jedinečným? Ja som sa takisto trošku ešte o tom dočítal, keď som sa na to pripravoval, keď ma to tak zaujímalo, že tento pán Atkári prežil, dá sa povedať, všetky režimy, ktoré boli prvú Československú republiku, slovenský štát a nakoniec nešťastne skončil až v tom socializme, teda keď mu, keď mu to zhábali, ale dosť dlho sa napriek tomu držal do tých 50. -tých rokov, tak čo bolo je také zaujímavé na osude tejto rodiny, možno aj nejakých potomkov potom neskôr? No potomkovia práve, že neboli, pretože oni obidvajatí tí Alojzovi synovia Eugen a Elemír boli bezdetní. Eugen sa síce oženil, ale deti nemal, Elemír sa ani neoženil a nemal teda deti. Takže potomkovia nejaký priamy po nich nezostali, tu skončila tá vetvátka riovcov. E, pre mňa je veľmi zaujímavé, keď aj teraz nedávno sa mi z Maďarska ozval jeden pán, ktorý skladal rodostrom svojej rodiny a e, niekde to odbočilo do Srbska, a natrafil tam na Aloeza Adkariho, ktorý sa mu potom zrazu stratil v roku 1900 a nevedel nič viacej. A zrazu zistil, že teda my sme objavili tohto Aloeza Adkariho, ktorý prišiel do Kremnice a celé to pokračovalo. Je to veľmi zaujímavé, keď sa skladá takáto mozaika a takéto veci. Adkariovci museli byť vynimočný, vynimočná rodina. Za ten krátky čas, čo tu Kremnici pôsobili, tak nám tu zanechali toto úžasné dedictvo. A môžeme teda ešte povedať, ja by som to rád počul z vašich úst, aj názov tej jeho cukrárne sa menil tými obdobiami, takže ako, to, ako sa vymialo to meno, alebo ten názov tej cukrárne? No ono to vlastne bolo tá výnimočnosť od Kariho, že prežil tie obdobia, tak ako ste hovorili, tam on prežil rôzne a ja som si to vlastne až neskôr uvedomil, že keď som hľadal v tom štátnom archíve rôzne časopisy, kde mal reklamu a fotografie a tak ďalej, čo som sa dostal k tomu a vždy mal na cukrárni teda iný nápis, my ten nápisy máme takisto aj na tejto našej replike cukrárskej dielne. No a mňa to vlastne utvrdilo v tom, že bol priebojný a bol prispôsobivý, veľmi prispôsobivý. Čiže áno, mal nápis e, cukrázda aj o Žadkári, to bolo Rakúsko-Uhorsko, keď zakladal túto cukráreň. Neskôr prišiel e, Prvá Československá republika, tak už to bol názov cukrárňa aloje o No za prvého, za teda za slovenského štátu, aby Nemci vedeli, že do cukrárne, tak to tam premenoval na konditoraj, ale je tkári, no a potom bohužiaľ prišli komunisti a už nemal čo premenovať, skončil. No. A ten, ten príbeh bol taký ozaj veľmi smutný. Práve v štátnom archíve som našiel dokumenty, kde dobrovoľne odovzdáva celý svoj majetok do rúk pracujúceho ľudu a zavezuje sa, že bude vyrábať ešte kvalitnejšie cukrovinky, ako vyrábal doteraz, čo veľmi zlé, nechutné čítanie, ako vás dokážu pripraviť o majetok, o, o všetko, čo ste mali o čest, pretože do domu mu nadzťahovali cudzích ľudí a donútili ho ešte vlastne síce, že vyrábať za minimálnu mzdu samozrejme, čiže v tej svojej cukrárni on vyrábal aj ďalej, už nerobil krumple, ale robil krémežky Trebars a museli ich dodávať do cukrárne, ktorý bol nový, komunálny podnik vznikol, hej, a tam musel dodávať akoby do konkurencie svoje cukrárske veci. A ako teda skončil osud Alojza Atkáriho? Dá sa ísť pozrieť niekde aj teda jeho hrob? Spomínali ste, že ste hľadali na cintoríne, takže leží tu pochovaný v Kremnici? Áno, ale Atkári je pochovaný aj s manželkou Annou, tí majú veľmi, veľmi, pekný hrob zachovalý. V tom hrobe zrejme je pochovaný aj Eugenich, starší syn, ale ja som objavil teda hrob Elemíra Atkáriho, najmladšieho, teda, ktorý bol. Ten bol v dezolátnom stave, tesne pred likvidáciou, ten hrob som zobral rovno do nájmu, zaplatil som nezaplatené hrobové miesta. No a práve v týchto dňoch akurát prebehla konečne rekonstrukcia. Opravili sme tento hroby nádherný, takže znovu má aj Elemi Radkári posledný cukrár z rodu Adkari, otcov, má už dôstojné miesto na Cintorine, tak ako má byť. Takže dá sa vidieť. No tak myslím, že sme povedali toho dosť a už stačí teda, milí poslucháči, milí priatelia, prísť sem do Kremnice, nájsť si túto cukráreň a prísť sa sem pozrieť. Dnes som mal to nešťastie, že tu dievčence nepracujú, ale máme tu aspoň taký lepší kľud si to všetko popozerať. Povedzme možno ešte teda, ako máte otvorené, kedy sem teda tí návštevníci môžu prísť. Teraz síce my točíme v tom zimnom období, ale je to aj letné obdobie, takže kedy konkrétne od koľkej do koľkej sem sa môžu prísť a okoštovať aj ten známy kremnický krumpel. Tie otváracie hodiny prispôsobujeme vlastne návštevnosti, pretože celý tento projekt vznikol ako niečo pre hosti, pre návštevníkov Kremnice, aby sme im spríjemnili pobyt Kremnici, aby sme spopularizovali Kremnicu, aby sem ľudia chodili a mali sladké spomienky samozrejme, no ale zima je trošku taká mŕtvejšia tu, no. e, takže v tých zimnejších zimných mesiacoch máme otvorené od stredy do soboty, od 10. do 14. Ale potom pre nás je gro, hlavne teda letná sezóna, to je od 15. júna do 15. septembra a vtedy sme okrem pondelka otvorení každý deň od 10. do 4. Takže v týchto, v týchto, časoch, ale možno treba sledovať aj sociálne siete, tam vždy aktuálne aktualizujeme teda otváracie hodiny, ale leto je pre nás takým základom. No a ešte skôr, ako sa teda s vami rozlúčim a poprajem vám všetko dobre. kam už zavítal kremnický krumpel aj do sveta niekde, alebo zatiaľ ste len tu v tejto lokalite, alebo ste už aj niekde ponúkli napríklad do zahraničia? E, problém s krumplom je zásadný a to, že my ho robíme absolútne bez nestabilizujeme ho ničím, je to vždy čerstvá cukrovinka, takže vyrábame ich čerstve a kremické krumple sú veľmi krehké a majú byť uskladené v chlade, najlepšie chutia chladené. Čiže aj preprava by sa mali v chlade. To nám mnohí ľudia na Slovensku vyčítajú, že ich nevieme posílať kuriérom, nedá sa to proste poslať. Zatiaľ sme sa teda dohodli s kaviarňami Pantarej, teda s knihkupecmi Pantarej, ktoré majú svoje kafe Diaz po celom Slovensku, na no zatiaľ Bystrica, Nitra, Trnava, Bratislava, tak tam už vozíme, čo sa týka Slovenska. No a do zahraničia, tak to máme teraz taký, ani nie, že pilotný projekt nás oslovili, oslovili Slovakia Travel, chodí po svete po rôznych výstavách a prezentuje našu krásnu krajinu a kremnické krumple by sa mali objaviť na niektorých týchto výstavách práve v Európe, takže prvé sme už zaviezli, ktoré išli do Varšavy a snáď pôjdu aj ďalej Viedeň a tak ďalej, a tak ďalej Praha, takže uvidíme, kde všade sa ešte objavia krumple. Tak ale asi pre vás bude najlepšia radosť, keď zavítajú všetci sem do Kremnice, pretože naozaj oplatí sa prísť, treba to vidieť a zažiť, je to tu naozaj krásne. Takže ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor, no a prajem kremnickému krumplu, nech zostane takým dobrým lákadlom, takou dobrou cukrovinkou, ako som ho mal možnosť ohoštovať ja. Neváhajte, príďte do Kremnice a naozaj nebudete ľutovať. Ešte raz ďakujem za rozhovor a prajem všetko dobré. Ďakujem aj ja a teším sa na všetkých návštevníkov.